Dobrý deň. Dovolte mi, aby som ako koordinátor projektu Comenius na našej škole otvorila túto konferenciu a privítala pána riaditeľa, pani zástupkyňu našej školy, všetkých vás, kolegovia, žiaci, účastníkov projektu, ktorí sú tu vlastne v menšom zastúpení, a samozrejme osobitné pozvanie, teda privítanie by som chcela venovať vedúcej odboru školstva Úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja pani doktorke Ľubici Libovej, vedúcej metodicko-riadiaceho oddelenia inžinierke Kataríne Čurilovej. Takisto vítam odbornú referentku pre odbornú činnosť doktorku Ľubicu Mládekovú. Z Mestského úradu vítam pani magisterku Belušovú. Takisto vítam našich partnerov, pána inžiniera Strákoša. Veľmi srdečné privítanie chcem venovať pánu doktorovi Krtíkovi a samozrejme našim partnerom v rámci poľnohospodárskej školy pani magistru Kryžanovú a pána inžiniera Gecíka. Oboznámila by som vás s programom našej konferencie. V prvej časti vystúpi pán riaditeľ školy inžinier Rosenberger. V ďalšej časti bude prezentácia projektu, vystúpenie jednotlivých účastníkov mobilít, predstavenie výstupov projektu, potom bude nasledovať krátka diskusia a záver. Takže ja by som v tejto chvíli chcela venovať slovo pánu riaditeľovi, aby sa nám všetkým prihovoril. Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, pani vedúca odboru školstva, milí žiaci, v krátkosti chcem povedať toľkoto k týmto projektom, že Európska únia sa snaží, aby sme sa nejako my národy tejto únie blížili, aby sme nejakým spôsobom sa spoznávali, a k tomu vyčlenila určité prostriedky, ktoré v rámci projektov sú poskytované rôznym školám v rámci výchovno-vzdelávacej práce na to, aby sme sa vzájomne spoznávali. Zareagovala aj naša škola a tu je aj dnešný výsledok. Súčasťou tohto projektu v rámci Comenia je aj konferencia, ktorá sa dnes koná a ktorá by mala završiť to celé úsilie našich žiakov a žiakov z partnerských škôl v Opave a v Komornom v Poľsku. Celkové, čo priniesol takýto projekt, alebo čo prinášajú takéto projekty? Predovšetkým rozšírujú obzor našim žiakom, umožňujú týmto žiakom spoznávať nových ľudí, nové prístupy k práci, umožňujú žiakom samostatne sa nejakým spôsobom zrealizovať a pracovať určité čiastkové úlohy, a tým prakticky aj stúpa sebavedomie takýchto ľudí, ktorí samostatne niečo môžu vyrobiť, dokázať, dokumentovať a prezentovať. Čiže toto je tento hlavný cieľ. Určite, že aj ďalší cieľ je splnený, pretože táto škola patrí do rezortu pôdohospodárstva. Máme určité problémy, pôdohospodárstvo vieme, že je v súčasnosti dosť také pozadí, nie je celkom prioritou ani vlády, a ďalšie veci sa dejú okolo poľnohospodárstva v rámci Európskej únie, pretože potraviny, ktoré sa vyrábajú, je tu snaha tieto potraviny distribuovať aj na Slovensko. Vzniká tu veľká produktivita práce a tým znižovanie potreby pracovníkov v poľnohospodárstve a ďalšie problémy. Preto je dôležité nejakým spôsobom sa prezentovať, udržať túto tradíciu na Slovensku, túto tradíciu poľnohospodárskej výroby, tradíciu výroby surovín pre potraviny. A samozrejme udržať to takým spôsobom, aby ľudia sa mohli s tým aj živiť. Preto táto poľnohospodárska škola by mohla postať, mala by vydržať. Sú tu tie problémy normatívneho financovania, ale to nechcem teraz rozvázať. Predovšetkým tento projekt je prezentovaný aj na našej webovej stránke, je prezentovaný aj v
tlačí, v odbornej tlačí bol prezentovaný a zviditeľňuje túto školu, čo je ďalšia taká dobrá, kladná vec, aby si uvedomili tí, ktorí sú teraz žiakmi základných škôl, že aj tu je možnosť zamestnania, aj tu je možnosť sa zrealizovať v tej výrobe poľnohospodárskej spojení s prírodou. Takže budem rád, keď si tieto veci nejakým spôsobom prezriete, ako ten projekt prebiehal, že to naše poľnohospodárstvo prispieje aj prispieva aj k ekológii. To je o tom, že nie len potraviny, ale hlavne aj to životné prostredie. Tá krása krajiny slovenskej, aby bola zachovaná, a kto ju má zachovať? No tí, ktorí tam v tých priestoroch sa pohybujú, ktorí tam pracujú a ktorí to môžu odborne zastrešiť. Takže dúfam, že táto konferencia dopadne dobre a že si odnesiete len také pozitívne zážitky z tej prezentácie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pánu riaditeľovi. Ja som už v úvode spomenula, že som koordinátorkou projektu pre našu školu. Rada by som v krátkosti vysvetlila, aká je štruktúra projektu Comenius partnerstva a ako sme sa my k tomuto projektu dostali. Na úplnom začiatku bol mail pána Arnošta Kleina, riaditeľa Zemnedelky v Opave, a Radky Šrajerovej, či naša škola má záujem spolupracovať a vôbec pracovať na spoločných projektoch alebo na akýchkoľvek činnostiach. Po veľmi krátkej komunikácii nasledovala návšteva práve z tejto opavskej školy. Spoznali sme sa a zistili sme, že máme veľmi podobné myšlienky a aj cieľ, ktorý by sme chceli realizovať, spĺňa všetky tie naše myšlienky a nápady, ktoré sme potom dali na papier. Radka mala skúsenosti s písaním projektov jazykového a športového charakteru a ja zase s projektami z oblasti ekológie a environmentalistiky. A keď sme to všetko spojili a využili pritom náš vzťah k biológii a prírode a krajine, tak vznikol Trinatural, chránené územie 3 regiónov. Ten výraz chránené územia nemá práve zmysel len čiste chránené štátom, ale práve má taký prenesený význam, pretože všetci z nás by sme mali nejakým spôsobom toto územie chrániť a všímať si ho. Samozrejme, sme tento projekt realizovali v spolupráci a pod záštitou Národnej agentúry celoživotného vzdelávania, ktorá tento schvaľovací proces realizovala a na základe toho bol potom tento projekt schválený. Ten prvý schvaľovací proces ale nebol úspešný. My sme v podstate po dôkladnenom prepracovaní zistili, že asi teda naša činnosť má nejaké nedostatky, tak sme znova vycestovali my do Opavy a tam sme sa už stretli aj s poľskou stranou, ktorú zastupuje škola v Komorne, a spolu s pani Zulou a s pani Radkou sme vlastne pripravili a vypracovali projekt Trinatural v súčasnej podobe. Tento schvaľovací proces prebehol a my sme vlastne v lete roku 2008 vedeli, že od tohto obdobia leta 2008 môžeme realizovať projekt Trinatural. Takýmto spôsobom vlastne projekt na našu školu prišiel a stali sme sa súčasťou či už čiastkových úloh alebo aj jednotlivých stretnutí. Tým, že hlavnou časťou neboli len poznávanie jednotlivých území, či už na Slovensku, v Čechách alebo v Poľsku, ale bolo zvyšovanie aj úrovne práce žiakov v rámci IKT a samozrejme aj nás učiteľov, lebo ja sa musím priznať, že som mnohým veciam nerozumela, mnohé veci som nevedela používať. Takýmto spôsobom sme vlastne spojaznili a pripravili aj časť, keď som ja minulý týždeň mohla byť súčasťou konferencie, ktorá sa konala v Komorne, a teraz je spolu s nami
na našej konferencii, takisto kolegyňa z Čiech a o malú chvíľočku potom bude aj kolegyňa z Poľska. Takže až by ste trošku mali strpenie, tak sa vlastne spojíme s pani Radkou. Ahoj, Radka. Ahoj. Takže Radka, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne a posílám vám pozdrav do Levic. Moc děkuji za vaše pozvání ke konferenci. Doufám, že i vy máte slunečné počasí, tak jako je u nás. Projekt Comenius už končí, což mě moc mrzí, protože je to takové moje dítě. Přinesl nám všem mnoho dobrého. Pro mě osobně byl největším přínosem vlastně spolupráce s paní Gulovou, protože tam se naše vztahy přenesly už i do roviny, pracovní vztahy přenesly už i do roviny přátelství. Co to přineslo našim studentům? Naši studenti samozřejmě poznali vaše krásné přírodní bohatství během mobility na Slovensku. A dokonce my jsme jim samozřejmě vytvořili evaluační dotazníky, kde tedy měli možnost se vyjádřit k této mobilitě a tak krásné hodnotící dotazníky jsme tady ještě neviděli. Když jsme to četli, tak jsme měli opravdu takový dobrý pocit pod srdíčkem, protože tam byly tak kladné hodnocení, že jsme si až říkali, že to není možné. A kdyby na otázku, zda by této možnosti využili znovu, tak odpověděli absolutně všichni, že ano. Všichni by se znova rádi zúčastnili projektu Comenius a mobility na Slovensku také. To znamená, já to vidím jako velmi úspěšnou záležitost. Co je dalšího, co se naši studenti všichni museli naučit, bylo pracovat v týmu, v kolektivu, který se vlastně setkával pouze v rámci tohoto projektu. A navázali potom přátelské vztahy a uvědomili si podobnosti a odlišnosti jednotlivých kultur. Zajímavé bylo, že ačkoliv jsme všichni z jedné slovanské jazykové skupiny, tak jsme zjistili, že naši studenti mají pojtíže s porozuměním v jazyce. Nicméně projektovým jazykem byla němčina, takže to byla možnost, jak se domluvit, i když bychom si neporozuměli česko-polsko-slovensky. Dalších přínosů bylo mnoho, ale nebudu je tady všechny další vyjmenovávat. Řekla bych, že škola v Levicích je pro naši školu velmi důležitým mezinárodním partnerem a já věřím, že tato plodná spolupráce bude nadále pokračovat, ať už v připraveném projektu Leonardo, anebo v novém projektu Comenius. Já vám všem děkuji za vaši práci, jak studentům, tak hlavně paní Gulové, která do toho vnesla obrovské množství osobního nasazení. A posílám vám ještě jednou slunečné pozdraví a přeju vám, aby se vám všechno vydařilo. Radka, veľmi pekne ďakujeme. Ja sa tu červenám za toľkú chválu, ale tvoje slova padli veľmi príjemne, myslím, že aj kolegom a žiakom, takže veľmi pekne ďakujeme. Ja sa s tebou teraz rozlúčim, pretože aby sme sa mohli s Ulou počuť, tak to musíme zrušiť. Dobre? Samozrejme, mějte sa hezky, nashledanou. Ahoj. Ahoj Uli, pozdravujeme ťa. Dzień dobry. My ťa počujeme. Počuješ aj ty nás? Tak? Výborne. Tak, widzę i słyszę. Áno, výborne. Aj my ťa aj vidíme, aj počujeme. Takže s Radkou sme si povedali pár slov po tých úvodných osloveniach v rámci našej konferencie. Čo všetko by si chcela ty povedať pre našu konferenciu? Rozpoczynając współpracę w 2008 roku w ramach projektu Comenius nie znaliśmy naszych słowackich partnerów. W trakcie naszego pobytu w Lewicach mieliśmy okazję bliżej poznać panią Hedwigę Gulową i grono pedagogiczne partnerskiej szkoły. Ogromny wysiłek włożony przez gospodarzy w przygotowanie naszej wizyty, przyjacielskie relacje oraz piękno waszego kraju wywarły na nas, nauczycielach, naszej młodzieży ogromne wrażenie. Wyjazd w związku z Comeniusem nie zakończył naszych osobistych kontaktów.
dzięki uprzejmości pana dyrektora i osobistemu zaangażowaniu pani Hedwigi Gulowej mogliśmy przyjechać do Was na wycieczkę szkolną i spotkanie koordynatorów. Jako partnerzy liczymy na dalszą współpracę między naszymi szkołami w ramach projektów unijnych. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników konferencji w Lewicach w imieniu swoim, moich kolegów, współpracowników i naszych uczniów. Dziękuję bardzo. Ďakujeme veľmi pekne, Uli. Ahoj. Pani Ula spomenula, že je veľmi pozitívne hodnotené aj u nich vo vedení školy práve tento projekt a my sme sa mali možnosť stretnúť s pánom riaditeľom, s pánom zástupcom, dokonca aj so starostom obce Komorno a ich prijatie bolo veľmi srdečné, takže nadviazali sme skutočne nielen pracovné, ale aj ľudské kontakty. Takže kde teda sa dozviete všetky informácie o projekte. To je stránka Comenius Trinatural, a na ktorej sa vlastne nachádzajú jednotlivé časti a jednotlivé výstupy projektu. Ešte skôr, ako vlastne budeme hovoriť priamo o priebehu celého projektu Comenius, ja by som rada vyzdvihla prácu kolegu inžiniera Jozefa Kopšivu, ktorý vlastne túto prvú stránku pripravil. S touto stránkou sme sa zapojili aj súťaže na Národnej agentúre celoživotného vzdelávania a práve vizuál tejto stránky vyhral prvé miesto. Takisto sme sa zapojili aj do súťaže, ktorú organizovala Česká národná agentúra ohľadom fotografií a takisto sme reagovali na oznámenie, alebo teda výzvu Národnej agentúry prezentovať projekt Comenius na zajtrajšom a piatkovom stretnutí Slovenskej a Českej národnej agentúry. Náš projekt bol vybratý ako jeden z dvoch prezentovaných projektov v rámci celého Slovenska. Výstupy projektu. Možná, že tento pojem je taký terajší projektový, alebo ako by sme to nazvali, ale sú to v podstate činnosti, ktorými sa žiaci venovali, čo všetko vytvorili, pripravili na jednotlivých stretnutiach a našimi výstupmi okrem videozáznamov, fotodokumentácií, samostatných prezentácií z jednotlivých stretnutí, ktoré vytvárali len žiaci, boli aj takéto veľké celkové prezentácie z každého jedného stretnutia a plus táto záverečná prezentácia, ktorú máte možnosť vidieť vedľa, ktorá vlastne zhrňa všetky činnosti, ktoré sa v rámci projektu Comenius realizovali. Realizoval ho pán magister Slavek Jakoniuk, ktorý je pedagógom na poľskej škole. Myslím si, že tu je to správne miesto, aby som veľmi pekne poďakovala nášmu bývalému žiakovi Andrejovi Tarníkovi, na ktorého si určite kolegovia ešte pamätajú z jeho študentských čias, že sa ako už v podstate študent vysokej školy vrátil na našu školu a pomáha práve našim študentom a samozrejme aj mne a ostatným, teda, ktorí sme zainteresovaní na projekte v tom, aby tie výstupy mali skutočne stále viac a viac profesionálny charakter, aby boli stále lepšie a lepšie a aby sa aj vlastne naši žiaci si uvedomili, že čo všetko sa dá naučiť a pripraviť si práve na strednej škole. Tak, prešli by sme teraz jednotlivými časťami tej našej komplexnej prezentácie, pretože na základe tejto prezentácie sa vlastne dozvieme o všetkom. Snahou celého projektu bolo spoznať všetky tri krajiny, spoznať ľudí a voviesť študentov a pedagógov práve do tejto projektovej práce. Hlavným cieľom toho projektu bolo pripraviť konkrétne materiály a sprístupniť žiakom prácu s odborníkmi. Samozrejme, všetky tie materiály spracovať formou IKT, pracovať s fotoaparátom, s kamerou, no a
Veľmi dôležitou časťou bola jazyková zložka. Všetky časti prezentácie, ako to máte možnosť aj hore vidieť, sú spracované aj v nemeckom jazyku. Ako prebiehali tie 2 roky práce? V jeseni roku 2008 sme začínali čiastkovou aktivitou Upratujme spolu svet. V tom čase si každá jedna škola vytvorila priestor, čas na to, aby vlastne poupratovala či už v areáli školy alebo v okolí nejakej časti lesa, podľa toho, čo bolo potrebné. V októbri 2008 sme sa stretli tu v Leviciach, pričom sme navštívili arboretum v Mlyňanoch, skalné obydlia v Brhovciach, štátny žrebčín a park v Topolčiankach, Banskú Štiavnicu, zámok v Svetom Antone a Horšiansku dolinu. V novembri 2008 sme sa venovali výtvarnej dielni, pracovali s hlinou, pracovali s rôznymi inými prírodnými materiálmi, s voskom a takýmto spôsobom nejako, i keď nemáme predmety, výtvarnú výchovu a také niečo podobné, kde by sa mohli realizovať, tak na týchto výtvarných dielniach mohli využiť svoju kreativitu. Vo februári až apríli sme sa venovali ďalšej čiastkovej úlohe a to bolo meranie čistoty vody a vzduchu. My sme merali čistotu vody pomocou metódy BISEL. Robili sme to 2-krát so žiakmi. Mali sme tu dokonca lektora z Nitry, ktorý sa tomu špeciálne venuje a boli natoľko ochotní, pán magister Jakab aj so spolupracovníkom, že nám to prišli, vysvetlili, ukázali aj so špeciálnou technikou. Čo sa týka merania čistoty vzduchu, to sme určovali pomocou lišajníkov. V apríli sme odišli na stretnutie do Opavy. Tam sme si pozreli naučný chodník Hvoznicu, dendrologický chodník, Slezské múzeum. Boli sme vo veľmi zaujímavej ekologickej školy v Žimroviciach. Boli sme v Hradci nad Moravici, Zámocký park Radunie, samostatná, veľmi zaujímavá oblasť a Arboretum Nový Dvúr. V septembri 2009 znova nasledovala ďalšia čiastková aktivita upratovacia. Takisto v septembri sme sa potom stretli v Poľskom Komorne. V októbri nasledovala práca s prírodným materiálom. V novembri bolo realizované práve to stretnutie koordinátorov, ktoré spomínala pani Ula. Vo februári až apríli bola znova ďalšia čiastková úloha, ktorá súvisela s meraním čistoty ovzdušia a vody. V apríli bolo posledné projektové stretnutie spolu so žiakmi a s pedagógmi na veľmi zvláštnom mieste, ktoré sa nazýva aj Trojmedzie v Hrčave, ale o tom bližšie vám porozprávajú dievčatá. No a jún máme naplánovaný na konferencie. Partnermi projektu sú naša poľnohospodárska škola a škola v Komorne a koordinujúcou školou tohto projektu je Masaryková stredná škola v Opave. Sme oslovili asociovaných partnerov Arboretum v Mlyňanoch, Tekovské múzeum, zámok v Topolčiankach, takisto Slovenská agentúra životného prostredia a štátna ochrana prírody. Samozrejme, neboli to len celé organizácie, ale aj jednotlivci. Musím veľmi pekne poďakovať pánu doktorovi Smetanovi. Magister Marek Lešičko nám pripravoval všetku dopravu v rámci projektu a okrem toho aj lektoroval celú Banskú Štiavnicu. Juraj Bochňa sa podielal na spracovaní videozáznamu. Imrich Jakab je práve ten spomínaný v rámci tých čiastkových úloh, no a neodmysliteľný Andrej Tarník, ktorý je súčasťou našej školy a našej práce. Tak, a sme pri prvom stretnutí v Leviciach. Toto je prezentácia, ktorú sme vytvárali práve tu v Leviciach. To bolo to naše prvé stretnutie. Poprosím ťa, otvor tu Slovensko. Takže v jednotlivých častiach, v jednotlivých oknách sa vám vlastne otvárajú texty na našej stránke po slovensky, na českej po česky, poľskej po poľsky a na nemeckej samozrejme po nemecky. To znamená, že aj pre tú jazykovú prípravu pre žiakov je veľmi dobré, že ten text si oni môžu vlastne prekontrolovať s tou nemčinou. Ďalším stretnutím bolo stretnutie v Opave.
A tak ako som spomenula, čo vlastne bolo obsahom toho stretnutia, tak takisto si viete pozrieť tú prezentáciu. Posledným stretnutím, alebo teda predposledným, čo sa týka toho harmonogramu, je stretnutie v Komorne v Poľsku a tam sme vlastne takisto všetky informácie v rámci 5 dní, ktoré sme získali, vniesli do prezentácie. Posledným stretnutím bolo stretnutie na Hrčave. Dievčatá vám to popíšu. Naše plány do budúcna. V podstate to spomenula už aj pani Radka, aj pani Ula. Podávali sme projekt Leonardo partnerstva. Uvidíme, v júni bude dokončený ten schvaľovací proces, akým spôsobom to dopadne, či budeme môcť hneď pokračovať v ďalšej spolupráci. A v rámci Comenia partnerstva už máme rozmyslené témy. V tejto časti by sme vlastne ukončili túto časť, alebo teda to, čo som ja chcela povedať vám, čo sa týka organizácie projektu. A teraz by som odovzdala slovo žiakom, ktorí sa zúčastnili toho projektu. Skôr ako začnú oni hovoriť, ja by som len povedala zo pár čísel. V rámci tých 2 rokov sa na projekte Comenius partnerstva zúčastnilo viac ako 80 študentov našej školy. Plus samozrejme asi taký istý počet študentov českej a poľskej školy. Z našej strany sa ho zúčastnilo 7 pedagógov, ktorí buď priamo na tých jednotlivých mobilitách boli zúčastnení, alebo vlastne pracovali tu, keď sme mali to stretnutie v Leviciach. Odovzdám vlastne slovo dievčatám, aby vám priblížili, aké mali oni pocity, ako oni prežívali všetky tie jednotlivé stretnutia a čo ich zaujalo alebo nejakým spôsobom oslovilo. Volám sa Dominika Danišovská a zúčastnila som sa všetkých stretnutí v programe Comenius. Prvé stretnutie bolo na Slovensku, tu v Leviciach. Toto stretnutie by som vám chcela niekoľkými vetami priblížiť. Tohto stretnutia sa zúčastnili poľskí študenti z Komorna a českí študenti z Opavy. Toto stretnutie bolo zaujímavé aj kvôli tomu, že sme sa prvýkrát videli a ešte sme sa vôbec nepoznali. Naši slovenskí študenti a českí študenti boli sme zvedaví, ako sa budeme vôbec dorozumievať s našimi poľskými kolegami. Na začiatku každého dňa sme dostávali pracovné listy, ktoré sme vyplňali počas výkladu odborníkov. Tieto pracovné listy museli poľskí profesori prekladať svojim študentom. Konečnou úlohou bolo vytvoriť jednotný text, ktorý bol v českom, poľskom, slovenskom a nemeckom jazyku. Najzábavnejšie bolo preložiť tento text Poliakom, pretože nám nerozumeli. Používali sme pritom rôzne slovníky, prirovnania a niektoré vety alebo slova sme museli názorne ukázať alebo opísať. Táto čiastočná jazyková bariéra nám však nebránila v tom, aby sme vytvorili medzi sebou priateľské puto. Ďalším pekným zážitkom bola večerná návšteva termálneho kúpaliska Galandia. Tu sme si užili rôzne vodné atrakcie, príjemnú termálnu vodu. Toto kúpalisko sa Poliakom natoľko zapáčili, že sa sem v máji vrátili. Ako rozlúčku sme mali diskotéku v tanečnom klube Bowling. Táto diskotéka bola spojená spolu s imatrikuláciami prvákov. Na záver stretnutia sa českí a poľskí študenti rozhodli navštíviť náš tradičný levický jarmok. Po rozlúčke sme sa strašne tešili na stretnutie v Opave. Stretnutie v Komorne a v Opave vám priblíži Petra a Táňa. Takže dobrý deň, volám sa Petra Juhásová a som jedna z mnohých študentov našej školy, ktorá sa tiež zúčastnila projektu Comenius. Ja som sa zúčastnila návštevy Čiech aj Poľska. Môj vtipný zážitok bol, keď sme sa prvý deň vybrali na poznávaciu cestičku lesom v Hvozdnici.
Bola to zaujímavá túra, pretože ten potôčik, ktorý nás prevádzal cestou, sa zmenil na vtipný výmysel pána riaditeľa českej školy. Museli sme cez ten potôčik prejsť. Mysleli sme si, že najprv srandujú, ale keď sme uvideli, že profesori sa začali vyzúvať, tak sme si uvedomili, že to bude určite sranda. Vyzuli sme sa, odskúšali sme si vodu a pomalinky sme prešli cez ľadovú vodu. Nemysleli sme si, že nás ešte niečo prekvapí, ale tá geologická výuka, čo nás čakala, stála za to, aby sme cez tú vodu išli. Bol to síce pekný a zaujímavý zážitok. Dobrý deň, volám sa Tatiana Dubcová. Zúčastnila som sa v Opave aj v Komorne na tomto projekte. Najlepší zážitok bol, keď sme boli v Opave pri hadoch. Na tejto exkurzii vo Hvoznici sme navštívili malú zoologickú záhradu, kde sa nachádzali vtáky, obojživelníky, rôznych hmyz a podobne. Mňa najviac zaujali hady, to asi preto, že ich doma nemôže mať. Sprievodca zo pár hadov vytiahol z ich teritória a kto sa ich nebál, mohol si ho vziať do rúk. Nie každý to urobil, väčšina študentov sa ich bála. Bol to pekný zážitok, nikdy na nezabudnem. A ešte jeden zážitok z Poľska, tak ten sa mi veľmi páčil, pretože bola večerná opekačka v kruhu českých, slovenských a poľských kamarátov. Spievali sme si, hrali na gitare, proste všetko, čo k ohníku patrí. Opekali sme v areáli poľskej školy, čiže v parku, ktorý bol na takúto opekačku úplne stvorený. Ja som si z tohto všetkého zobrala veľa zaujímavostí pre seba, napríklad ako sú noví kamaráti a nové zážitky, ale hlavne to, že každému sa dá rozumieť, keď chceme, či už je to Čech alebo Poliak. V Komorne sme navštívili Zubre. Zaujímavý zážitok bol, keď sme navštívili Zubre v okolí Ščiny. Dozvedeli sme sa o nich mnoho vecí, zopár sme ich aj videli len z diaľky. Boli schované pod striežkou. Zubre môžeme navštíviť nielen v Poľsku, ale aj na Slovensku pri Topolčiankach. Tam sa k nim môžete priblížiť za menej ako meter, prídu k vám aj samé a oplatí sa to vidieť. A práve to stretnutie v Hrčave nám priblížia Vierka a Silvia. Dobrý deň, volám sa Viera Poláková a bolo to posledné stretnutie celého projektu Comenius. Cieľom bolo pripraviť materiály pre konferenciu, preto sme sa stretli v aule Českej školy. Tam sme prechádzali jednotlivé materiály a pripravovali záverečnú prezentáciu. Prvý deň sme sa ubytovali na opavskom internáte. Na izbe sme boli spolu s poľskými dievčatami. Po obede sme sa vybrali na Trojmedzie. Bolo to zaujímavé, pretože za jeden deň sme prešli 3 krajiny, a to Česko, Poľsko a Slovensko. Toto Trojmedzie bolo veľmi zaujímavé pre nás, ale podľa mňa bol najzaujímavejší zážitok, alebo ja mám odtiaľ najkrajšie spomienky vlastne z hry, ktorú nám vymysleli českí profesori. Na začiatku sme si vypočuli rozprávku, od ktorej sa všetko odvíjalo. Spočívala v tom, že každé družstvo dostalo jeden klinec a ten sme mali ďalej vymieňať za čo najzaujímavejšie predmety. Potom sme sa rozbehli do lesa. Zo začiatku sme si veľmi neverili, veď najbližšia dedina bola 7 km vzdialená od našej chaty a v chate sme si veci vymieňať nemohli. Keď sme to už chceli vzdať, uvideli sme na našej túre jedného pána, ktorý bol veľmi ochotný a milý a klinec nám vymenil za pivo, samozrejme nealkoholické. Ďalej sme v najbližšej chatke pivo vymenili za šálku. Ale čo teraz, vraveli sme si. Ďalej sa nám už ísť nechcelo, súril nás čas, dedina bola veľmi ďaleko, tak sme sa vrátili a pri našej chate sme si šálku vymenili za toaletný papier. Boli sme za sebou spokojné, ale na Poliakov určite z nás nikto nemal. Aj keď sme to zo začiatku chceli vzdať, nakoniec sme radi, že sme to absolvovali a máme aspoň na čo spomínať. Ďakujem dievčatám a
Tak ako by som chcela poďakovať všetkým zúčastneným, takisto by som chcela poďakovať aj tomu, že sme vôbec mohli tento projekt realizovať. Takže ja by som v prvom rade chcela poďakovať pánu riaditeľovi, pani zástupkyni, pretože bez ich podpory by sme určite tento projekt nevedeli realizovať. Takisto kolegyni Glosovej a kolegyni Kasašovej, takisto kolegyni Šabíkovej a kolegyni Naďovej. Veľmi veľká vďaka patrí aj kolegyni Diošiovej, aj Marek Lešičko, ktorému chcem veľmi pekne poďakovať za veľmi vzornú a vhodnú dopravu. Ja osobne by som ešte veľmi chcela poďakovať pánu riaditeľovi Krtíkovi, pretože nebyť jeho, by som sa nikdy nebola naučila tieto projekty písať, jeho osobnej pomoci a vôbec rady, ktorú mi odovzdal. Dostali sme sa vlastne k voľnej diskusii alebo k časti, kedy máte vy možnosť klásť otázky na žiakov, na mňa, na ľudí, ktorí sa zúčastnili tohto projektu, čo vás zaujíma, alebo akým spôsobom, čo by ste sa chceli ešte bližšie dozvedieť, ako to prebiehalo, alebo vôbec jednoducho. Otváram diskusiu. Ja môžem teda oddielo, to už myslím si, že úplne všetko, takže len tak na záver, ja by som chcela určite pochváliť a poďakovať našim študentom za to, že boli aj našou oporou, pretože tie chvíle boli miestami veľmi, veľmi ťažké, hlavne tie túry, to bolo niekedy nezvládnutelné, že nad naše sily, no ale zvládli sme. Čo sa týka tej jazykovej zložky, keďže som slovenčinárka, veľmi pekne začali štilizovať, čo našim denným trošinku chýba, tá štilizácia, ale hlavne komunikujú na úrovni, čo tiež teda našim, hlavne prvákom si myslím, keďže som aj triedna, prvákom tiež chýba. Takže im ďakujeme, no bola by som rada, poďakujem aj ja kolegyni Hedvigi Gulovej, keby teda takéto projekty na škole boli, pretože myslím si, že je to obohatenie nielen pre nás vyučujúcich, ale aj pre žiakov. Ďakujem. Ja by som ešte na záver chcela byť tak trošku možná familiárna, alebo neviem, ako by som to tak vhodne nazvala. Keď som bola na strednej škole, na základnej škole ešte ja, tak sme mali partnerské školy. Vtedy v rámci socializmu to fungovalo úplne normálne. Poznala som veľmi veľa krásnych miest. Rodičia nás zobrali na veľmi veľa ďalších miest a ja ako učiteľka si pokladám za povinnosť všetko toto odovzdať aj našim žiakom. Takže ma to veľmi mrzí, že teraz mi preskakuje hlas, ale práve preto som sa zasadila do tejto práce a veľmi rada vám túto moju skúsenosť odovzdávam. Takže sa ešte raz ospravedlňujem za to, že teda mi je tak relatívne ľúto, ale snažili sme sa voviesť do tejto práce čo najviac ľudskosti, aby žiaci sa na tých stretnutiach cítili dobre, aby to nebola len škola, ale zároveň, aby sme veľmi, veľmi veľa pre tú školu vytvorili. Tým by som uzatvorila túto oficiálnu časť konferencie.